nalejte mi pálenky. Štamperlíček level 2, nech vás Pán Boh požehná. My vám chceme požehnať naozaj pokojné, milostivné Vianočné sviatky, takisto všetko dobré v novom roku. A v novom roku, ak vás nebude o jedného viacej, nik vás nie je ani o jedného menej. A najlepšie na záver tak, ako nám to ide najlepšie, tak po koláčkovsky, po gorálsky. A ja vám vinčujem na to božské narodzenie, že by ste ešte dočekali ďalšieho božského narodzenia. Pri zdraviu, pri šťastiu i pri Božom pokoju. Pochválený bude Ježiš Kristus. Vedia odpovedať, super! A ešte teda trošku to odľahčím. Dievčatá počas Vianoc, dámy na nás, chlapov, mužov nadávate, že nepomáhame, však vy musíte variť, piec a my tak sa trošku obšvrtáme. Tak ja mám, milí páni, pre vás jeden perfektný recept, volá sa čokoládovo-rumová pralinka. Čo budete robiť, čo budete potrebovať? 15 až 20 dutých čokoládových figuriek, 2 až 5 litre dobrého rumu. Jak budete postupovať, rozbalíte čokoládovú figurku, odkusíte hlavu, dolejete rum a môžete podávať, dobre? A lacnejšia varianta, čokoládová figurka vôbec nemusí byť. Tak. A ešte máme tu aj deti, na internete som sa dočítal staré eskimácké príslovie, deti nikdy nejedzte žltý sneh. No, toto nezabudnite na to tiež. No, a skúsme teda, neviem, ktorý si tam ozval, na záver takú našu, takú, čo máte najradšej a ktorú by mal poznať možno každý východňar, alebo taká pieseň, ktorú poznáte a spievate radi všetci. Aká to je, viete? Nám povie napríklad Freda, vy? No, každý svoje. Vidíš, demokracia. To je demokracia. Tak dáme takú spoločnú. Mne sa páči, že tam je každý taký modrý, ale na javisku. To je, spýtajte sa tých detí, a keď sme boli minulé v Trenčine, tak prišiel jeden taký starší pán a od toho stresu začal spievať, že oženil sa Kristus Pán. A naozaj stres a trema robí svoje. Stres a trema robí svoje. A na záver si dáme také. My vám dáme Tomáš tu by také šepka, ale poďme ešte tak veselo také, že jedno. Čo pozná každý tu na východe. Vešti zajdu. Vešti zajdu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, sme rádi, že sme tento večer strávili do našej spoločnosti. Ďakujeme pekne Pánovi Starostovi za pozvanie. Ďakujeme aj našim priateľom, ktorí vydávame na východnom Slovensku skoro na každom koncerte veľmi. Veľmi si to vážime a veľa to pre nás znamená. Ďakujeme pekne. Druhý svet, Marková. Ďakujeme pekne, ahoj. Cípa, Michal Julius Hudý. Mata hudba a ten samý Nelson. Poďme vás Šekoleka. Majte sa krásne, ahoj. Ako to mám saxofón a horené slovo. Šekoleka.
jaký otec píja, taký syn jeho. Jaký otec píja, taký syn jeho. Ďakujeme krásne za fantastické publikum, a ktorí sa neponáhľate. Preto rozdáme podpiskarty, môžete si ich podpísať, takisto máme nejaké CDčka, DVDčka, môžete si ich zakúpiť. Šťastné vianočné sviatky a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj!